Pokojná jesenná atmosféra babieho leta pokračovala na Slovensku aj dnes. Hovorí sa teplý október, studený november. Ochladenie začiatkom novembra naozaj príde, ale zajtra si ešte užijeme výnimočne teplý deň. Dobrý večer. Zatiaľ je nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách počasie pod vplyvom rozsiahlej tlakovej výše, ktorá k nám zasahuje od juhovýchodu a takto zostane aj zajtra. Nezmení sa ani prúdenie teplého a pomerne vlhkého vzduchu od juhu až juhozápadu, v ktorom vystúpia zajtrajšie maximá na 12 až 17 stupňov, pri zmenšenej oblačnosti až do 22 stupňov Celzia. Výnimočne sa môžu objaviť aj slabé zrážky, ktoré k nám prúdia spolu s vlhkým vzduchom. Vietor bude fúkať len slabo, na západe a miestami aj inde od juhu až juhovýchodu do 25 km za hodinu. Už túto noc sa mení letný čas na zimný a my si tak pospíme o hodinu dlhšie. Nočná obloha bude oblačná až zamračená a ojedinele z nej bude mrholiť. Na východe môže byť oblačnosti menej. Teplota do rána poklesne na 13 až 8 stupňov, v údoliach miestami okolo 4 stupňov Celzia. V týchto dňoch sa treba za slnkom vydať do vyšších polôch. Aj zajtra bude ráno a dopoludne skôr oblačné a hmlisté. Teplota vzduchu však bude veľmi príjemná. Na západe sa počas dňa oteplí na 15 až 21 stupňov. Spočiatku bude obloha prevažne zatiahnutá a ojedinele z nej môže zamrholiť, no neskôr sa miestami ukážu aj slnečné lúče. Aj na strednom Slovensku z rána počítajte s oblačnejším počasím a lokálnymi hmlami. Tie sa neskôr začnú postupne rozpúšťať a ukáže sa slnko. Teplota vystúpi na 12 až 19 stupňov. Na východe bude ráno a dopoludne oblačné a hmlisté, sem tam s mrholením. Ale postupne sa aj tu oblačnosť popretrhá a hmly ustúpia. Teplota 15 až 20 stupňov. Na horách očakávame najskôr ponuré, hmlisté počasie s mrholením, cez deň sa situácia zlepší, až bude len malá oblačnosť. Vo výške 1500 metrov bude 12 stupňov. Tlak vzduchu bude ustálený. Inverzné počasie bude pokračovať aj v ďalších dňoch. Obloha bude prevažne polooblačná až oblačná s výnimočnými slabými zrážkami. V noci a dopoludnia treba rátať miestami s hmlami alebo s nízkou oblačnosťou, ktorá sa ojedinele udrží po celý deň. V pondelok teplomer ukáže 14 až 20 stupňov, od utorka sa ochladí na 9 až 19. Užite si zajtrajší príjemný teplý deň a dovidenia na budúce.